Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, ak je Boh za nás, kto je proti nám, keď on vlastného syna neušetril, ale vydal ho za nás všetkých, akože by nám s ním nedaroval všetko? Kto obžaluje Božích vyvolencov? Boh, ktorý ospravedlňuje, a kto ich odsúdi? Kristus Ježiš, ktorý zomrel, ba viac, ktorý bol vzkriesený, je po pravici Boha a prihovára sa za nás. Kto nás odlúči od Kristovej lásky? Azda súženie, úzkosť alebo prenasledovanie, hlad alebo nahota, nebezpečenstvo alebo meč? Ako je napísané, pre teba nás usmrcujú deň čo deň, pokladajú nás za ovce na zabitie, ale v tomto všetkom slávne víťazíme skrze toho, ktorý nás miluje. A som si istý, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani knížatstva, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nás nebude môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Počuli sme Božie slovo. Zachraň ma, Pane, podľa svojho milosrdenstva. Zachraň ma, Pane, podľa svojho milosrdenstva. Ty, Pane, Pane, pre svoje meno sa ma zastaň, veď Tvoje milosrdenstvo je láskavé. Zachraň ma, lebo ja som úbohý a chudobný a moje srdce je vo mne ranené. Zachraň ma, Pane, podľa svojho milosrdenstva. Pomôž mi, Pane Bože môj, zachraň ma podľa svojho milosrdenstva. Nech poznajú, že to je Tvoja ruka, že si to Ty, Pane, urobil. Zachráň ma, Pane, podľa svojho milosrdenstva. Veľmi budem oslavovať Pána svojimi ústami. Budem ho chváliť uprostred zástupov, lebo on stojí po pravom boku chudáka, aby ho zachránil pred jeho sudcami. Zachráň ma, Pane, podľa svojho milosrdenstva. Aleluja. Aleluja. Požehnaný kráľ, ktorý prichádza v mene Pánovom, pokoj na nebi a sláva na výsostiach. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. K Ježišovi prišli niektorí farizei a hovorili mu, odíď odtiaľto, lebo Herodes ťa chce zabiť. On im povedal, choďte a povedzte tej líške, hľa, vyháňam zlých duchov a uzdravujem dnes i zajtra a tretieho dňa dokončím. Ale dnes, zajtra a pozajtre musím ísť ďalej, lebo nie je možné, aby prorok zahynul mimo Jeruzalema. Jeruzalem, Jeruzalem, ktorý zabíjaš prorokov a kameňuješ tých, čo boli k tebe poslaní. Koľko raz som chcel zhromaždiť tvoje deti ako sliepka svoje kuriatka pod krídla a nechceli ste. Hľa, váš dom ostáva pustý a hovorím vám, už ma neuvidíte, kým nepríde čas, keď budete hovoriť požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, liturgia dnešného dňa nám ponúka krásny sviatok, spomienku na veľkého svetca, svätého Martina de Porré. Svetca, ktorého cirkvi dal blahoslavený Ján 23., lebo bol to on, ktorý veľmi vyzdvihol osobnosť tohto človeka. Prečo? Zrejme, Ján 23. si uvedomoval, aké je nevyhnutné mať vzory, ktoré sú blízke súčasnému človeku. A hoci Martin de Porré zomrel 3. novembra 1639, teda je vzdialený od nás skoro jeho život celé 4 storočia, predsa má čo povedať aj súčasnému človeku. Bol nemanželský syn. Otec aristokrat, matka otrokyňa černoška. Teda atribútu nemanželského dieťaťa aj atribút človeka, ktorý bol podceňovaný. Atribút človeka, ktorý bol k
ktorým bolo pohrdané pre farbu pleti. To všetko sa deje aj v súčasnosti. Česť človeka, hodnota človeka je veľmi často posudzovaná podľa toho, z akej rodiny pochádza. Je človek posudzovaný podľa toho, akú má farbu pleti. Je posudzovaný podľa toho, či skutočne patrí do tzv. Tej vyššej vrstvy. A toto je veľmi nebezpečné a veľmi zlé. A možno práve tento svetec je výzvou pre tých, ktorí majú takýto pohľad na človeka. A hodnotia človeka podľa toho, z akej vrstvy pochádza, aké je farby pleti a podobne. To je tá prvá myšlienka. Tá druhá myšlienka, človek má svoju hodnotu v každom postavení, v každom zamestnaní. Martin vyučil sa za holiča, ale povolanie holiča v minulosti bolo trochu ináč rozvíjané, ako je dnes. Vedľa tohto povolania holiča bolo aj povolanie chirurga a felčiara, teda liečiteľa. Otec, ktorý legalizoval nakoniec predsa len svoj vzťah s matkou svojho syna a vzal na výchovu aj Martina k sebe, nevedel sa zmieriť, že jeho syn si zvolil takéto povolanie a doslova zúhril, keď sa rozhodol vstúpiť do kláštora k Dominikánom. A Martin sám veľmi často narážal na farbu svojej pleti, keď sa nazýval čiernym psom. Uvedomoval si, čo to znamená mať povolanie a slúžiť. Doslova do písmeny bol to človek, ktorý celý svoj život zasvetil službe blížnym. Aj reholní spolubratia si uvedomili až vtedy, koho majú, keď sa ich kláštor dostal do ťažkosti a vtedy Martin prichádza s niečím, na čím dnes môžeme len krútiť hlavou. Ponúkol bratom možnosť, aby ho predali ako otroka a zachránili za peniaze, ktoré získajú jeho predajom kláštor. Až tedy si uvedomili, akého veľkého pokorného človeka majú medzi sebou. A zmenili svoje správanie i zmýšľanie vo vzťahu k Martinovi. Martin zomiera, ako obed nákazy ošetroval chorých na mor. Tak miloval, že obetoval svoj vlastný život. A tu sa ukazuje opravdivá hodnota človeka. Sám Ježiš hovorí, nikto nemá väčšej lásky ako ten, čo položí svoj život za svojich priateľov. A toto je to, čo by nás malo dnes inšpirovať. A nielen inšpirovať, ale aj pritiahnuť ku konaniu. Lebo aj dnes máme ľudí, ktorí inými pohrdajú. Pohrdajú pre ich pôvod. Pohrdajú nimi preto, lebo azda nepochádzajú z takej či onakej rodiny. Pohrdajú nimi pre ich rasu, pohrdajú nimi pre ich povolanie. Ako často sa stretávam s takým pohrdlivým postojom ľudí, ktorí sa dívajú, aj minule, keď som išiel po meste, no, smetiar. Povedzte mi, kde by bola naša spoločnosť, keby nemala takýchto ľudí, ktorí pracujú ako smetiari? Asi by sme všetci sa zadusili v tom, čo vyprodukujeme a čo voláme odpad. Preto by sme mali dnes azda sa zastaviť a opýtať sa, aké sú kritéria hodnotenia iného človeka u mňa. Ako dokážem sa dívať na iného človeka? Nemal by to byť veľmi jednoznačný postoj veriaceho človeka, ktorý si uvedomuje, že nie len mňa Boh stvoril na svoj obraz. Že každý človek je stvorený na obraz Boha. A nemali by sme sa dívať na farbu pleti. Nemali by sme sa dívať na spoločenské postavenie jeho rodičov. Nemali by sme sa dívať na jeho zamestnanie. Možno by sme si viac mali uvedomiť, že každý človek má nekonečnú hodnotu a cenu. A možno prekonať všetky tie fóbie, ktoré strašia aj našu spoločnosť. Máme obrovský problém s príjmaním migrantov. Sme, a hanbím sa to povedať, krajinou, ktorá dokázala
v slobodných časoch udeliť právo azylu? Ani nie. 600 ľuďom, hoci o azyl žiadalo viac ako 50 tisíc ľudí. Nie je to strašné? Nesvedčí to o tom, že aj naše zákonodárstvo je stále ešte choré? Možno, keby sme si tak uvedomili, koľky naši ľudia museli odísť v tých rôznych vlnách, ktoré tu boli, či to bolo rok 1945, alebo 48, alebo 68. A keby sa k ním boli tak správali v iných štátoch, koľky by boli sa ocitli doslova do písmene v zúfalej situácii a ocitli by sa pod nejakou šibenicou totalitárneho režimu. Lebo by ich boli vrátili späť do našej krajiny. My máme problémy, keď sa vyskytnú u nás mladí utečenci, ktorí sem prídu bez rodičov, sú neplnoletí, idú do detského domova. Ale keď majú 18 rokov, prebieha proces o udelenie azylu a oni im ho neudelia a vrátia ich späť do krajiny, z ktorej prišli. Ja viem, že azylová politika nie je jednoduchou záležitosťou. Ale mali by sme sa zastaviť a uvedomiť si. Aj vo Svetom písme je to písané. Všetci sme na niektorom mieste cudzincami a príšelcami. A dobré je, ak človek nájde ľudí, ktorí sú ochotní pomôcť. A možno práve svete z dnešného dňa je inšpiráciou k tomu, aby sme sa všetci zamysleli. Aj politici a zákonodarcovia, aj všetci tí, ktorí sú zodpovední za život jednotlivcov, ale aj my všetci. Aby sme sa zbavili fóbie z ľudí, migrantov, aby sme možno častejšie sa zahlbili do dokumentov, ktoré vydávajú pápeži, aj svätý otec Benedikt XVI. Nedávno vydal list k Svetovému dňu migrantov, ktorý sa bude sláviť 15. januára roku 2012. Už skoro 100 rokov cirkev volá, aby sme dokázali prijímať ľudí. Aby sme sa k ním naučili správať ozaj ako bratia a sestry. Aby sme vedeli otvoriť svoju náruč. A tak dnes, keď sme náchylní tak prosiť o dobrodenie a odpustenie trestov za hriechy pre našich zosnulých, keď naozaj využívame tie milosti a dary, ktoré tu cirkev nám podáva do našich rúk a my ich kladieme na hroby svojich blízkych, aby sme sa naučili byť milosrdní a láskaví aj voči žijúcim a aby sme svoju lásku a milosrdenstvo prejavovali voči každému človeku. Možno práve svetec dnešného dňa nám môže pomôcť otvoriť oči a napraviť skutky, ktoré nie sú v zhode s Božou vôľou, s Božím volaním a s tým, čím sa my honosíme, že sme veriaci ľudia. Naučme sa prekonávať fóbiu, antipatie, rasizmus. Naučme sa prekonávať neonacizmus a všetky rôzne iné nešváry, ktoré do ľudskej spoločnosti vniesol zlý duch a ktorý realizujú zlí ľudia. A takto ukážeme, že naozaj si uvedomujeme, že Boh nás nekonečne miluje.